Na zimáku dnes s Ďurom a Samom Kňažkom. Samom Kňažkom. Samo Kňažko, ahoj. Zdravím ťa, teším Samo, počúvaj. Si po dovolenke? Hej. Bol si trošku v Chorvátsku sa vyvaliť? Tak trochu to trebalo po tej sezóne a padlo to v hodke, že sme si užili, takže bola sranda s chalanmi a určite sme mali dobrý čas tam, takže hodnotím pozitívne. Hodnotíš pozitívne čo, tú sezónu alebo tú dovolenku? Aj, keďže sezóna bola celkom vydarená, či už koniec sezóny, alebo aj tá sezóna samotná a tá dovolenka už iba k tomu prispela, že sme si oddychli a zabavili sa, takže úplne super. V pozadí niekde som mal meno hokejové Samol Kňažko. Aha. Cez šampionát hokejový to úplne vyplávalo na povrch, ale dovtedy je pre mňa Kňažko len Milan. Máš niečo s hercom Milanom Kňažkom? Nemám, ale... Čiže ani rodina, nič nie ste? Nie. Ja mám Twitter a vždycky si pozerám neviem, proste, že vyskočí Milan Kňažko a si tak spomeniem, že to si stále milia mňa niekedy. Hej? No, proste aj niekedy som mal prezývku v mužskej repre, že Milan ma volali Kňažko. Aha. Lebo si mysleli, že to nie je moja nejaká rodina, ale ja som im vždycky povedal, že to absolútne nesúvisí so mnou, že politika a ja to už vôbec nejde dokopy. Poďal, jasné. Ešte herectvo možno, hej? No to ani to nie. A nikdy si neprefilmoval nejaký faul? Nie, nikdy. Dobre. Prezývku teda máš? No, jedna z mála. Tak daj ešte ďalšie zo dve. Tak keď vo Fínsku, tak tam je to trošku ťažšie, keďže to nevedia vysloviť moc moju prezývku straničná, čo je Kňažo, ale tam ho volajú normálne, že sám, takže to sú také... Ako Samuel, hej, jasné. skrátenie, takže to je také moje dve najčastejšie prezývky a potom zišla aj henta. Už si trvalým členom reprezentácie Slovenska v hokeji? Ťažko povedať, keďže ešte patrím do 20 rokov a... Ty máš v lete 19 No a toto to leto? je ešte ťažko povedať, keďže veľa hokejistov sa môže za 5 rokov, neviem, zrodiť úplne super talenti a už nemusí byť to miesto isté, takže to je také polemizujúce, že nikdy nevieš, alebo tak by som to povedal. Dobre, ale po majstrovstvách sveta bolo veľa ľudí z teba pav, teda z viacerých mladých chalanov. Ty s odstupom času, ako to hodnotíš celé? Ja super, keďže mladý tým, nikto nám neveril a ešte Craig Ramsey zobral takých mladých hráčov ako mňa, Ďura Slavkovského a Šimona Nemca do toho, keď sme mali 18 a 17 rokov. Ťažko povedať, že ako by to dopadlo, keby nám nevidie ten turnaj a všetci by na nás nadávali. Jasné. A teraz nám kvázi vyšiel a všetci sú z toho pav klasickí slovenskí fanúšikovia, takže ťažko povedať. Samo, čiže ty si teraz nastavený tak, že keby Craig Ramsey bol reprezentačný tréner ešte dlhé roky, tak kedykoľvek sa ozve, ty nabehneš. Hej, samozrejme, to bez váhania. Pretože to proste má čaro s ním a hotovo. Hej, to na 100% by som súhlasil vždycky. V auguste je tá kvalifikácia olympijská. Tam máš nejaké nové info? Alebo už vieš, že tam budeš? Alebo ešte sa to bude riešiť? Alebo ako to je? To skôr záleží od toho, ako sa budú cítiť hráči z NHL, či Erik Černák, alebo možno z Denochára, keďže im, ako sa bude cítiť, či sa rozhodne, či pôjde, alebo nie, to isté Andrej Seker a aj Erik Černák, to záleží aj od toho. Ale máš to trošku v pozadí A v hlave. ako mám, jasné, aby som bol rád, keby ma pozvali, ale tam je to ťažšie, že náš klub hrá tu Champions League a sa tam cestuje, či už... Tomuto rozumiem. Ale ty hovoríš klub Champions League, čiže Hej. my sa bavíme o Turku. Hej, Ale ty si v lete podpísal aj Columbus, takže mi to vysvetlí, ako to je. ja som podpísal Columbus, ale mám, teraz vyšlo také nové pravidlo, že keď ste podpísali európsky klub, tak ak keby nemôžete ísť do Ameriky, alebo tak, niečo také som čítal. Aha, a ty si predtým, ako si podpísal Columbus, podpísal Turku? Hej, presne. A vlastne všetci aj v Columbuse sú Fíni, takže oni nemajú zapotreby ma ťahať do Ameriky. Teda neviem, ako oni rozmýšľajú, ale tak... Je aj tak, že oni sú ten generálny manažér, čo tam je, že ťa bude sledovať vo Fínsku, bude mať info. Vlastne on je Fín a má to z prvej ruky, by som tak povedal. Čiže ty nie si taký, že podpísal ma Columbus a teraz už vidím len Kanadu a Ameriku a už len tam chcem byť? Určite nie. Čiže ty sa akože neponáhľaš? Tak nemáš sa kam. Hej, jasné, že v Európe je dobrý hokej a čo som sa bavil aj s chalami z repre, čo hrávali AHL-ku, tak si nemyslím, že to je až taký obrovský rozdiel európsky hokej a AHL-ka, takže nevidím v tom žiadny rozdiel, či už budem hrávať vo Fínsku alebo v Amerike. Stále som od domova ďaleko. No dobré, a Columbuse by si neprišiel na lepšie peniaze?
To neriešim, však Počúvaj, ty žiješ zo vzduchu? nie, ako priznám sa, že ja nemám zapotreby ešte hrávať hokej pre peniaze, no nie, že pre peniaze, ale že za nejaké veľké... Proste nepotrebuješ v tomto, Hej. vo svojom veku nepotrebuješ obrovské sumy na život. Jasné, a či už je to, poviem príklad, 5000 na mesiac, alebo v AHL-ke 8200 nejak cca, ale ešte si musíte platiť bývanie a podobne, čiže si to riešite sami a v Európe vlastne to je celé zariadené, čiže to nie je nejaký rozdiel. Keď v lete trénuješ, teda predpokladám, že trénuješ, s kým komunikuješ? Tak vlastne oni mi povedali, aké sú testy keď sú tie nováčikovské kempy a podobne. Columbus ti povedal? Hej, no na čo by som sa mal zamerať a podobne a v Turku už viem, aké máme testy, máme tam VO2 max, máme tam nejaký bench a drepia s výskokom a podobne. Nezameriavam sa na to, ale tak určite aby som bol pripravený na to aspoň trochu, že vlastne ja mám kondičného trénera Romana Švantnera a jedna zo špičiek, on už pár tých NHL hviezd trénoval, či už Andrea Sekeru alebo aj Tomáša Tatara, čiže on vie, na čo ma má pripraviť, takže ja som asi v dobrých rukách. Čiže v lete trénuješ s jedným človekom? Nie je lepšie, že ste 4-5 kamoši? Akože minulý rok ja som tak trénoval, že sme boli traja a akože ja som s tým nemal žiadny problém. Určite je to iné, keď sa vám jeden tréner venuje jednému ako trom. Iba mňa sleduje, takže ako ja som úplne za to rád a ja sa cítim dobre, takže nemal by som ani čo meniť. Znamená to, že sezónu budeš hrať v Turku? Pravdepodobne, hej. V klube, kde už si doma, hej. dá sa povedať. No, teoreticky. Ako reagovali na to vo Fínsku, teda, že si bol na šampionáte? Aký pán? To bola taká, akože, nie že komédia, ale že proste boli akože prekvapení, že ja som nehral len jeden zápas za mužov a zrazu oni nás ani nechceli s Jurom Slavkovským pustiť vlastne na tie repre. Či už predtým bola 20, 2 zápasy s Čechmi a potom sme išli na kem mužov. Vlastne oni povedali, že oni nám respektíve nie že neveria, povedali to tak nepriamo, že na čo tam pôjdu, keď aj tak nebudete presne, vybratí. no, že aký to má zmysel vlastne tam. No počkaj, to povedali Fíni, aby som čakal od Fínov, že povedia jasné, chodte, budete zbierať skúsenosti. No, to bolo také, že oni, naša juniorka, keby sa náhodou Ačko nakazí koronou, že by sme ako keby juniorka naša išla za nich hrať akože majstrovský toto a to bolo také, že na čo ich budeme púšťať tam, keď náhodou sa nedostanú na majstrovstvá, čo tu mohli byť tu. Dostali sme sa tam na tie majstrovstvá, ešte sme odohrali, ak sme to odohrali a po každom zápase mi písal šéf-tréner, neviem, proste šéf-tréner mládeže. No alebo niečo také, že super, že sledujeme ťa a tie obkecávačky a podobné, že sme na teba hrdí a ja som sa iba tak pousmieval nad tým, že... Dobre, ale teraz oni sú v situácii, že ťa chcú zase do juniorského týmu? Nie, ja už som podpísal profesionálny kontrakt, ale keby viem, že akože po majstrovstvách by som možno dostal lepšiu zmluvu v Turku. Že... Ale už to podpísal pred. Hej, ja som to podpísal pred, ako ja som nechcel na to čakať, že čo keby sa po majstrovstvách zraním. A na koľko rokov si podpísal? Na 1 rok. No tak. No tak. A vlastne to je ako keby nič. No nič, ale že... Rozumieme. Na Slovensku v mládežníckych tímoch, ktoré si absolvoval, alebo aj v reprezentáciách, si dostal nejaké návyky hokejové, ktoré využívaš vo svojej kariére. Za ktoré tie návyky, ktoré si sa tu naučil, si vďačný aj vo Fínsku? Ja si myslím, že akože korčulovanie, že to nebol až taký veľký problém, keď som tam prišiel a keď som tam došiel, tak ja som sa už prispôsobil, že keď som videl chalanov, že však dobre, toto musím urobiť aj ja, tak som to spravil a že nič ťažké to není. Dobre, a čo z toho, čo si sa naučil vo Fínsku, by si povedal, že je super vec, ktorú by mohli používať tréneri alebo tí, ktorí vychovajú mládež na Slovensku? Ťažko povedať. Akože, hej, to je skôr o tom systéme, ako keď ja som mal ešte 2 roky dozadu, keď som vždy bol tu na Vianoce a som tu trénoval nejaké 2-3 tréningy, tak to boli úplne skoro tie isté tréningy, čo sme mali aj vo Fínsku. Akože možno o trochu iné, že viac ten tréning trval vo Fínsku ako tu, ale tak úplne to isté sa ako keby robilo a už je to podľa mňa o tom systéme, že proste neviem, ako by som to popísal. Čiže my sa bavíme o tom, že čo sa týka tých tréningov, tak vo svojej podstate nejaký extrémny rozdiel nie je, ale možno celý ten systém zabezpečenia všetkého možného pre toho hokejistu, možno to by bolo treba zlepšiť. Je to možné, no. Tam ten rozdiel asi bude väčší. To už je, teraz myslím ako technické a rôzne tí kustódi a rôzne tieto srandy. To, čo naši dorastenci nemajú, akože tu na Slovensku kustóda, tak tam už má aj U16, čiže kadeti kustóda, takže to je asi trochu rozdiel.
rozdiel. Čo im robí všetko, dresy, pere im a podobné, takže to je trochu rozdiel. Bol si nejako hokejovo vychovávaný a prišiel si do iného prostredia? Zmenil by si niečo na tej hokejovej výchove? Keby si mal čarovnú hokejku a mohol by si niečo zmeniť na tom, že čo by sa mladí chalani mali naučiť? Nechal by som to tak. Nemal by veľmi čo riešiť. Hej. Keď boli 2 tréningy, alebo ja neviem, 3 tréningy do dňa, či že jeden suchý a 2 lady, alebo 2 suché, 2 lady. Aspoň som mal vyplnený deň, v podstate 2 tréningy ráno, potom škola a 2 tréningy po obede. No, nenudil som sa, aspoň prišiel som potom domov unavený a iba som sa po prípade niečo dorobil, možno do školy. A išiel som spať, takže ja som nemal na čo sťažovať. A fínske baby nič? Nie, to ako... Počkaj, ako vydrž, hej. Ty nemôžeš na otázku fínske baby okamžite zareagovať, že ne. Akože nie. To je také trošku také zložitejšie, keďže oni sa niektoré hanbia hovoriť po anglicky. Je to ťažké sa niekedy s nimi dohovoriť, že keď sa boja oni po anglicky a čo vy budete iba keď sa na ňu a... Áno, ona sa bude ksichtiť. To je akéby otravovanie, by som tak povedal. Ja ti rozumiem, absolútne. No ale... Fínske baby to je katastrofa. Nie až tak, blondiny... Čiže akože to je Dobre. A tu máš frajerku? Nemám. No tak jasno, tak dobre. Čiže blondiny? To tam všetko dlhovlasé? Alebo sú... Ja som skôr na kratšie. Je to tam dlhovlasé. No. Dlhovlasé to tam je. Dobre. V Amerike to bude lepšie, myslíš? V Amerike je to také trošku inšie, no tak keď ste športovec, tak to ide trošku inak. Lebo? Neviem, ako by som to presne povedal, ale majú takú tendenciu, že už viac si vyberú toho športovca ako asi normálneho. No dobre, ale nie kvôli kráse, ale kvôli peniazom asi. Aj niektoré sú. A to je smutné. No. Ty si skončil školu už, čiže ty už neštuduješ. A teba to ako vôbec neťahá, ako ďalej študovať? Absolútne, lebo ja už som 4 roky asi nebol poriadne v škole. Lebo máš špeciálny študijný plán. Od strednej, v 9. triede to bolo ešte také, že na základne, že neprišiel som, že po tréningu to bolo také, že neidem. Jasné. Ale teraz od strednej školy už to bolo, že 2-krát do roka som bol v škole, aj to som povedal veľa raz. A ešte keď bola tá korona, tak to bolo to ťažšie a mne to absolútne nevadilo. Zdeno Chára študoval vysokú školu popri hokeji, keď bola nejaká... nehralo sa? Aha. Ako ja to chápem, že akože niekoho to baví, ale nehovorím, že mňa to nebude ešte, nechytí ma to o 10 rokov, ale teraz momentálne si chcem ako keby od toho oddychnúť tej školy a sústrediť sa už iba na ten hokej a poprípade na svoj akože súkromný život. Čiže ty si ten typ, ktorý sa tešil, že už do školy chodiť nemusí. Presne. A teraz máš 19? Čiže aký bude ten ďalší rok pre Sama Kňažka? Taký, jak doteraz určite. Dobre, ale čo to znamená? Že teda budeš hrať vo Fínsku, keď bude možnosť a budeš zavolaný, prídeš reprezentovať Slovensko a to je asi tak všetko? No, v podstate hej, však začíname od augusta, v decembri sú majstrovstvá do 20 rokov. Pokiaľ sa všetko vyvinie tak, ako by sa malo vyvinúť, tak určite tam pôjdem a budem rád. Tam ešte môžeš hrať tento rok. Hej, na budúci už nie, ale teraz ešte pokiaľ akože nepríde zranenie alebo taká proste blbosť. A to je v decembri a potom by som sa zase vrátil do Turku. Odohral potom zvyšok sezóny, možno play-off, uvidíme, že ako to dopadne, že či postupíme, nepostupíme, budeme vo finále, nebudeme. A keby ma náhodou zavolajú z Columbusu hrať farmu, alebo proste si ma tam zavolajú, že ísť na pár zápasov, tak určite by som to neodmietol. Aha, čiže by si išiel. Hej, určite, hej. Ty to máš ako? Ty máš rád akých trénerov? Ja som zažil všetkých, ale popravde... Všetkých, čiže aj normálneho, pokojného, aj nerváka, aj šialenca. Akože, no presne. A akože mne najviac vyhovoval akože Craig Graham. Ten bol taký pokojný, ale srčal z neho rešpekt, by som tak povedal. Že keď niečo hovoril, mal to hlavu aj petu a každý tomu rozumel, každý to prijal a každý potom to aj dodržiaval. Čiže to už bolo úplne na inom leveli. A keď sa to dodržiava, tak určite to aj inak vyzerá, čo už asi mohli všetci vidieť na obrazovkách. A ako vravím, a keď je nejaký ten tréner Nervák, kričí, jasné. No ale absolútne to nikto nepobere, tak to môže byť aj zložité. To, že tréner huláka, neznamená, že ten hráč bude hrať lepšie. Akože niekedy to pomôže, že zhučí na ňoho, alebo zhučí na celé mužstvo, čo sa aj stáva určite, ale nevidím v tom nie, že význam, ale proste takú, je to zbytočné. Samo, aký bol tento rozhovor? Sranda, ako nikdy som nerobil podcast, alebo... Uži si sezónu, rob nám všetkým radosť. Ak v auguste budeš hrať kvalifikáciu, tak rozhodni. Pokúsim sa.